Zdravím vás, moje meno je Dominik Hriník, som študentom telesnej výchovy na Univerzite Mateja Bela a v mojej bakalárnej práci som sa zaoberal inováciou telesnej výchovy prostredníctvom workoutových cvičení pre stredoškolákov. Pripravil som si pre vás dve tréningové jednotky pre začiatočníkov a pre pokročilých, v ktorých si ukážeme jednotlivé workoutové cvičenia. Predpažíme, bradlo uchopíme nad matom, posunieme sa nohami dopredu, spúšťame sa po vertikálnej osi do drepu Vismo. Následne pomocou flexí paží a extenzií nôh sa dvíhame do stoja. Pri tomto cviku intenzitu zaťaženia kontrolujeme nohami. Nadýchneme sa v drepe a vydychujeme v stoji. Predpažíme, bradlo uchopíme pod matom, posunieme sa nohami dopredu. Pomocou flexí v lakťoch sa priťahujeme v sagittálnej rovine a následne pri extenzii odťahujeme. Brušné svaly musia byť celú dobu spevnené, aby držali telo vystreté. Nádych v extenzii, výdych vo flexii. Zo stoja sa púšťame dole po vertikálnej osi do drepu pomocou flexí v kolenách a bedrách. Kolena nepredbiehajú špičky a neherbujeme sa hrudnej kyfóze. V konečnej polohe by mal byť chrbát rovnobežný s lídkovou kosťou. Keď dosiahneme v kolenách 90 stupňový uhol, vystierame sa do extenzie. Nádych vo flexii a výdych v extenzii. Predpažíme, bradlo uchopíme nad matom, celé telo je vystreté a spevnené. Počas celého cviku sú lakte na úrovni ramien a flexia a extenzia vzniká iba v lakťoch. Pri flexii v sagittálnej rovine hánky smerujú k spánkovým kostiam. Nádych vo flexii, výdych v extenzii. Začiatočná poloha. Podpor na bradlách. Nohy dvíhame do prednoženia s krčmou v kolenách a následne púšťame kontrolovane dole do extenzie. Nádych v extenzii, výdych vo flexii. Začiatočná poloha. Spor na bradlách, dlane smerujú k telu. Pomaly s vystretými pažami ručkujeme vpred, keď sa dostaneme na koniec bradiel, cúvame dozadu, do začiatočnej pozície. Paže sú celú dobu v extenzii. Dáme sa do visu na hrazde. Ruky sú približne na úrovni ramien. Z mierne pretnutých rúk vykonáme zhyb. Brada smeruje na tyč a nerobíme záklony s hlavou. Nevykopávame sa nohami. Púšťame sa do visu a posúvame sa vo frontálnej rovine do oboch strán a vykonávame zhyb. Nádych v extenzii a výdych vo flexii. Dáme sa do kľúku na bradla. Dôležité je mať podsadenú panvu, ťahnuté brucho, napnuté sedacie svaly. Hlava je v podložnej osi tela. S nádychom sa púšťame po vertikálnej osi dole a pri zdvíhaní ideme do extenzií paží a vydychujeme. Začíname vo vise na hrazde. Chrbtom šikmému rebríku. Pomocou kontrakcie svalov paží a švíhaním nôh sa posúvame dynamickými zhybmi dozadu po šikmom rebríku, ktorý je po 35 stupňovým uhlom s konštrukciou. Prejdeme na koniec rebríka a posúvame sa dopredu do začiatočnej polohy. Začíname vo vise na hrazde, zdvíhame nohy do prednoženia s krčmou v kolenách a následne vystierame nohy do prednoženia. V tejto polohe vydržíme 3 sekundy a prejdeme do prednoženia s krčmou a púšťame nohy do začiatočnej polohy. Dáme sa do sporu na bradlách, preručkujeme dopredu striedavo dvakrát pravou a ľavou rukou a následne vykonáme dip. V lakťoch by sme mali dosiahnuť 90 stupňový uhol. Dáme sa do vystretia a ručkujeme dozadu, striedavo dvakrát. Cvik opakujeme. Dáme sa do visu na hrazde. S krčením paží k hrazde zmenšíme polomer otáčania a súčasným pohybom pred sa ťažisko tela dostáva za hrazdu. Napriamením trupu otáčavý pohyb zastavíme. Z polohy sporu vykonáme kľúk na hrazde a v lakťoch dosiahneme 90 stupňový uhol. Dvíhame sa do vystretých paží a následne sa púšťame do začiatočnej polohy.
Stoji na bradlách sa držíme konštrukcie a púšťame sa do drepu na jednej nohe. Nadýchneme sa, kolena nám nepredbiehajú špičky a chrbát je vystretý. Z drepu ideme do extenzie, vydychujeme a striedame nohy. Je to cvik ťažký na koordináciu, náročný na vykonanie. Musíme ho robiť pod plnou kontrolou. Začíname vo vise na hrazde, chrbtom šikmému rebríku. Ručkujeme vzad. Na konci rebríka ručkujeme bočne do strany a následne vpred. Posúvame sa do štvorca.